aj tak dnes odpracovaný, ale zaslúžený postup? To áno, tak vedeli sme, že to bude ťažké, že sme to nemohli podceniť ani v hlave, ani nejak v nejakým fyzičnom a som rád, že sme to zvládli. Predsa len trošku netradičný strelec dneska. Už ti to chalani dali pocítiť? Ale áno, robia si srandu, pretože mne to tam veľmi nepadá a som rád za tieto prvé dva góly vlastne za mužov a že sme postúpili. Predsa len ako si ich videl premiérové záčko? Tak tú prvú som bol rád, že som to hlavne dobre trafil, tam ta skákala druhú, to je tak, by som povedal, že z tréningového procesu, že tak nejako tam trénujeme a som rád, že tam padlo, som veľmi vďačný. Ale nic, trošku tak opatrne s tým zakončením, ale dneska naozaj si to zobral na seba a si sa s tým tak nemaznal? To áno, hlavne druhý počas sme mali veľa šancí, že sme to mohli uklniť, už 55. minúte, mohlo byť kľudne 4-5-0 a to je škoda, na to sa treba skoncentrovať a, a dohrať, to, dohrať to v kľude. Tam už si asi v tej zvyšnej štvorici, alebo teda respektíve trojici to nie. A nejak by sme tady nemali riešiť, proste, čo príde, aký super, to musíme poraziť. Teraz už na dva zápasy hlavne náš cieľ je vyhrať pohár.